Pome. Nebuďte posratý kokos, dobre pome. Hej, ja som tu Adama zavrel. Otvor ho, ja tu umrem. Verzia je lepšia, hej. Vraj, že som... Stará verzia je najlepšia. Idem za týpkom, niekam utekať. Ahoj. No. To je sranda, Govel, poď ideme, Joťo. Už mi nekonkurita SRPčka. Ja som niekoho našiel. Gaz. Nejaký dvoch chujov som našiel tu. Kde ste? Pri veži. Taký kovej, vieš čo vyzerá na elektrínu? No, áno. Nie, Tam pred chvíľou bol. taká zrezlá. Ja som pri jednej veži bol pred chvíľou, či tam to asi neboli. Ja som nepočul práve... Ja som práve nepočul cave sound. Vežu som našiel, ale... Som na nej, Adam. Som na tej veže, poď hore. Hores? A vidíš ma dole? Jak sa tam dostať? Bol jes kokos na maj. A dobrý večer. My som s nejakým mongolom, tyle. Má čapku jak... Hej, to je nejaký generátor. Mr. Wu, alebo jak sa volá ten kokot. Rasícky. To bol zvuk, tyle. To nemá na to... Ale to nemá na zvuky z FNAF koopu, kamo. Tá... Ešte. Vieš, tak presne tá kamera tak blbo nahyňa. Aha, jaký je low budget, tak. No. Je low budget. Čo je? To vyzerá to SCPčko, to... Jaj. Má nohy. Tu čo je? Prečo sa takto hýbem? Ja som smutný. Volámem si ešte raz nohy. Oh my god! A jak vyzerá horor. A jak Oj, má krk. Hello gays. Today we have a list of top 5 susperson. Número 5. Jebem, poďme. Poď ešte raz. Poď tu hlavou. Čo mám hlavou? Čo je? Joj, more, to čím bolo, kokos flashback. Lebo to je ráne zvuk toho SCPčka, joj. Kliky, čiky, bríky sa zvyšujú, more. Ja som to prežil. A ja som to prežil. Haló, prečo som pod zemou? A tu je... Je také, chodí aj také NPCčko po časem. Náhodou, to je obchod. Ja, toho som bol ja. No, skončila, jej. Ty čo? A tu je obchod. Haló. Hej, jak si nakúpil veci? Mám safe house. Normálne. A to myslíš, to je... Na buy? Má to tie isté zvuky ako Fast Freddy's. Počkaj. Román, počkaj. Kde je shop? Shop je. Ale povedz, ako si to Tobie je kúpil. toto. Ja klikám na buy a nič sa nedeje. Ani mne to nefungovalo. Počkaj. Vy kde ste kokos, kde je shop? Ja to jebem, ja skúpim kompas. Tu ti napojebaná. Ja sa graduje, kde je shop. Týmto smerom by mal byť tento. Veža, áno. Sa vrátil mám späť, kokos. To je na pič. A môj jebeť, ja som aký vylútený, dúfam, že ma nezabijú kokosy. Ja som okolo toto už bylo 3-krát asi, kokos. Hej, už by sa mal končiť, lebo... Ja som povie, poďte ku mne. Ja som na veži. Tu nejaká diera, tu je kurník. Počkaj, Víš, že je utekal. počkaj. Tu niekde. Ťa dva. Počujeme ho. On je Andrew Tate. Ja som Mandorkate. Breathe air! You don't need a vape! Pukaj, nazdar, mi sa vrátil. Hore, kurňa. Nemôže ísť hrať. Môže ísť
Bravo, to je jaký hnusný zvuk. Dobre, ja som naživu. Oh, hej. What the dog doing? Ko je na to, je liština. A to je... Joink!